Takže čaute, vítajte v našom novom videu. Toto video je znova z kanálu Oversa Gaming.sk a dneska to bude video trošku nepraktickejšie, lebo dneska si budeme hovoriť o tejto hre, po ktorej túži veľa ľudí. Je to Counter-Strike Global Offensive. No, keďže ja ju mám zakúpenú na Steame, tak ja si ju nemusím vôbec ani stiahovať, ani zakupovať, ale napríklad niektorým rodičia nedovolia si to kúpiť, takže prepáčte, omylom som otvoril BlueStack. No proste niektorým to nedovolia zakúpiť, takže ja vám poviem takú fintu, ako si to naozaj stiahnuť, ale varujem, nemôžete mať antivírus, ja ho mám na jeho samozrejme počítači mám, takže mi to blokuje v podstate. No ale tak ja som si to zakúpil cez Steam, takže ideme na stránku nosteam.ro. Poznajú asi veľa ľudí, ale ten, kto ju nepozná, tak sú tam všetky hry skoro zadarmo, ktoré poznám aspoň. No, takže, hej no. Takže ja to za chvíľu strihnem, lebo s týmto tu sa treba drbať. Teda musíte to vždy rušiť a nechcem proste strácať čas natáčaním a blbosti. Takže strih. Takže sme tu späť a hovoril som k tým hrám. Máte tu Counter-Strike Global Offensive, o to sa budeme zaujímať, je tu multiplayer plus single player, takže Call of Duty Black Ops 2 multiplayer plus zombie plus single player, Battlefield 3, neviem, proste všetky hry, ktoré by ste si len prijali, tu máte a sú zadarmo k stiahnutiu. Ale najprv si musíte stiahnuť uTorrent. Stačí si napísať do Google uTorrent a máte to v podstate, tam si to len nainštalujete a hneď sa budeme na to zaujímať. Proste musíte si to rozkliknúť. Rozkliknite si to proste. Počkať, naskakujú blbosti. No a už keď sme tu, tak každý, no proste, tu máte veľa linkov. No ale na ktorý kliknúť, takže na tento. Tento tu, kliknúť, klik. A vidíte, tu máte to cez Add the Fly. Dáte skip add. Áno. Väčšinou vám tu budú skákať také blbosti. No a tu už je to samotné stiahovanie. Dáte free download. Čakajte, tak. Tu sa vám to proste bude stiahovať, opíšete text a potom tu sa vám to stiahne. No ale to nás už nezaujíma. Potom si to proste stále prenesiete na plochu. Ale potom je dôležité zapnúť si uTorrent, ktorý už budete mať samozrejme nainštalovaný. Tak a proste vložíte tu toto si len odoberiem. Tu si to proste vložíte a tam vám napíše, že či naozaj chcete, dáte áno a to sa vám to bude stiahovať. Môže to trvať až 2 dni, alebo ak máte taký výkonnejší počítač, no tak deň, neviem, možno aj do večera, ak si to začnete stiahovať ráno. Proste je to trošku dlhšie, takže tak. No, proste tu si to dáte a potom už len v podstate to rozkliknete a tam vám naskočí launcher, ak to budete mať proste nainštalované, tu bude to a tu bude písať seedovanie. Tak to už s tým nič nemusíte robiť, iba si to rozkliknete, uTorrent by som vám mal zatvoriť a tu vám proste vybehne CSGO launcher, dáte len install a v podstate už sa vám začne stiahovať, objaví sa vám na ploche a potom si to len zapnete a hrajete. Takže dúfam, že sa vám
toto video páčilo. Dúfam, že to použijete, lebo fakt veľa ľudí chce CSGO, ale nemôže si to dovoliť. No, nie, že nemôže si to dovoliť, proste im to rodičia nedovolia. Takže ja dúfam, že sa vám videjko páčilo, že vám pomohlo a že si ten CSGO stiahnete. Keby ste sa pýtali, aký Windows, tak Windows 7 Home Premium, takže ak by ste tam mali niečo inak ako ja, no tak je dosť možné, že máte iný Windows alebo proste niečo máte iné. Takže ja sa s vami lúčim a čusák.